Dobrý deň, prosím vás, môžem sa rozprávať s hlavným tým, čo opravuje autá? A čo potrebujete? Môj oco tam dneska bol s autom. No? No a vrátil sa mi smutný a teraz mi sedí v kuchyni a plače, že bol dosť netaktný ten servisák. A o čo išlo? Ešte mi povedať, aké auto to bolo? Išlo tam o to, že oni mu prehliadali to auto, taký pán v čiapke, v šiltovke a rozprával mu také veci, že sa musí pozrieť na tie jeho rozvody. Ale ešte za čo ja sa mi môžete povedať? No najprv začal vraviť, že sa mu musí pozrieť na tie jeho rozvody, pričom otec bol rozvedený iba dvakrát a všetko legálne, všetky tieto veci. Potom mu vravel, že mu váňa tečie, hej. Joj, prepoj, to bol omyl. Ako myslíte? Viete čo, keď myslel na auto, v aute sú rozvodový remeň, rozvodový reťaz. Ja na auto myslel? No pravda, že na ten rozvod myslel, nie na to, na jeho osobný vzťah, nás to nemá čo zaujímať. Jasné, lebo on ešte spomínal, že niečo ste vraveli s Váňou. No váňa je tam olejová váňa, takisto je. Nie jeho váňa doma v byte. My máme ale olejovú Váňu doma trocha, ale... Nie, to je v aute to samé. Veď my nepoznáme, čo máte vy doma. V aute je tiež olej a olej sa drží v olejovej vani. Aha, a simeringy? Simeringy sú tesnenia, to sú také krúžky, aby olej neunikal okolo tých otačajúcich súčiastok, okolo hriadelky, aby neunikal olej. No lebo už z tých simeringov bol už úplne zmetený, pretože my to chováme na dvore a on teraz, čo sa bude diať? Ale veľmi sa ospravedlňujeme, keď to bolo sa dotklo vášho otca. No. Vôbec sa nemusíte ospravedlňovať, lebo otec ako ja je tiež drevorezbár a nevyznáme sa do aut. Samozrejme, ja nič zlom, len hovorím, že všetko je o aute rozprávané. Jasné. Odborné výrazy, ktoré sú pre auto. Ja sa ospravedlňujem, lebo robíme s drevom, my sme drevorezbári. V pohode. Ja mu to idem hneď vysvetliť. Ja poviem otcovi a otec prísnavačku pôjde zabiť jedného simaringa, upečieme vám a donesieme. Majte sa pekne, pozdravujem oca. Do počutia, majte sa.